Moja doplňujúca otázka znie, čo hovoríte na navrhované zmeny v trestnom práve v Česku u susedov? Ide aj v ich prípade o promafiánsky balíček? Ďakujem. Platí niekoľko dobrých slovenských prísloví, akože lož má krátke nohy. A to bolo aj v tomto prípade, krásne sa to ukázalo, že všetko to, čo narozprávali, proste nebola pravda. Ja rozumiem, a to je to umenie tej politiky, že skúste používať argumenty, ktoré pretrvajú veky. Kedy aj o 5, aj 10 rokov budete vážená ctená opozícia konfrontovaní so svojimi výrokmi a nebudete sa musieť červenať. Nebudete musieť meniť názory. Nebudete to musieť vidieť inak. Mnohí, a poznám mnohí z vás, ste odchovaní samozrejme na článkoch denníka N alebo Aktualit bez kritického myslenia, čo je na to najzaujímavejšie. Lebo to by som čakal, že vám pôjde, že budete schopní konfrontovať tie veci s realitou. A v zásade aj v tom trestnom zákone platí, že vy ste ani nekritizovali trestný zákon. Vy ste proste skočili na tú opätovne hlúpu radu, že keď potiahneme diskusiu o trestnom zákone až k prezidentským voľbám, veď to ste povedali v relácii, ešte nemusíte točiť hlavou, pani poslankyňa, normálne ste to vyhlásili, že my to chceme dostať k prezidentským voľbám, tak sa ukázalo, že to nebola téma, lebo vám ľudia opäť neuverili. Chápete? A mali by ste si z tohto zobrať poučenie. Bola taká knižka kedysi, poučenie z krízového vývoja. Ja si myslím, že v mnohom môže byť inšpiratívna, že keď raz urobím chybu, skúsim sa z tej chyby poučiť a skúsil by som nepoužívať ľudí ako naozaj rukojemníkov. Ja som presvedčený, že u vás je silný intelektuálny potenciál byť naozaj veľmi kvalitnou opozíciou ľuďom, ktorí v politike odslúžili už dlhé roky. A keď aj chceme argumentami sa hádať, že aj my máme mladú krv, ktorá predkladá dobré argumenty, aj vy máte mladú krv, ktorá predkladá dobré argumenty. Ja si myslím, že z toho vie byť kvalitný parlament. Ja tomu naozaj verím. Môžete ma vyhlásiť za naivného, ale myslím si, že vie z toho byť kvalitný parlament. Predovšetkým, ak chýba tá horná lavica, tak to bude úplne v poriadku. Ale v zásade platí, že Česká republika, tak ako všetky ďalšie rozsudky, poukazujú, že to, čo sme hovorili, je proste fakt a je pravda. Ja som veľmi rád, a my máme trpezlivosť, a roky sme tú trpezlivosť mali, a ja som presvedčený, že mnohé z tých vecí, ktoré radi používate ako to obrovské zločinné konanie nás, kedy my sme vykreslení, ja konkrétne už mám aj tú prezývku, ktorú často ma označujú ako Robert II. Voldemort, že pochopíte, že to nebola cesta. Že v skutočnosti konštruktívna diskusia spočíva na tom, že áno, myslím si, že mám lepší nápad, ako má ten člen vlády, ktorý ho robí. A prídem s ním. Ale tie súboje sami ste nespali. Boli ste tu dlho, proste naťahovali ste, sami ste sa aj podporovali, hecovali, bolo to super, to dobrá skúsenosť na úvod parlamentu. Ale nič produktívne sa z toho nestalo. Viete, koľko za ten čas tohto protestu, ktorý ste mali, aby ste to dotiahli k prezidentským voľbám, sa mohlo prijať kvalitných zákonov v prospech občanov? Viete, koľko času ste mohli radšej plodným diskusiám venovať, aby sa zlepšil život občanov? Aby potom ste dostali určité výchovné odporúčania z Českej republiky, že áno, cesta, ktorú zvolila Slovenská republika, je hodná nasledovania, pretože idú tým istou cestou. Viete, politikárčiť je iné, ako robiť politiku. Ďakujem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.